9 titulov v rade majú na konte naše basketbalistky a už im chýba iba krôčik k tomu, aby obhájili aj ten jubilejný 10. Toto by sa ťažko opravovalo, keď vlastne po 9 v rade by sme ten 10. nezískali, ale tá séria je otvorená a Ružomberok určite nie je taký slabý, ako predviedol v prvej štvrtine, pretože ten ich taký syndrom, ktorý oni majú, kým oni sa tu rozohrajú, je vždycky o 20 bodov, ale myslím, že tá séria ešte bude zaujímavá. Na lavičke hostí kaučoval známy búrlivák Svitek, ktorý miesta mi naznačoval svoju nespokojnosť s predvedenou hrou svojich zverenkýň. Košičanky dostali nečakane staronovú posilu. Z Ameriky pricestovala na finálové duely Natáša Láciová. Lacey mi volala, či nemôže proste prísť bez nároku na honorár odohrať tie prvé tri zápasy, pretože potom musí nastúpiť do kempu v Connecticute. Ja by som bol hlúpy povedať nie, pretože určite jej najesť dáme a aj ubytujeme a myslím, že je to taká psychická sprúha aj pre družstvo. V čase 38-26 odchádzali dievčatá do šatní, no stav nenaznačoval jednoznačný priebeh. Generálny manažer Jendrichovský však pôsobil pokojným dojmom a veril v silu svojho kolektívu. Ja som spokojný s tým, ako sme pristúpili zatiaľ k zápasu a verím, že budeme pokračovať aj naďalej v tomto kvalitnej hre. Nakoniec však naše dievčatá uspokojili preplnené hľadisko a početnú hrstku fanúšikov svojim víťazstvom 73-48. Druhé finálové stretnutie sa odohrá v Ružomberku tento piatok. Michal Savko, Televízia naša.